môžeš jesť čo chceš a koľko chceš. Jediné, čo od teba chcem, aby si dodržal toto časové okno príjmu potravy. A ľudia často povedia aj to, že mne stačí spať 4 hodiny, 5 hodín, hej. Ale keď odstupom času ten spánok vyladíme a oni začnú spať viac a kvalitnejšie, tak až potom pochopia, že oni predtým vlastne nespali. Wow, že to zrazu zažije človek, hej, že... Tým, že ja ráno vidím slnečné svetlo, tak tým spúšťam alebo stlačím pomyselné tlačítko reštartu celkového cirkadiánneho riadenia. Ten hlavný problém vidím v tom, že človek stráca svoju energiu, stráca svoju víziu, stráca napojenie na seba a jednoducho unavený, necíti sa dobre, aj napriek tomu, že mu jeho lekár môže tvrdiť, že je úplne zdravý. Maťo, ahoj. Ahoj. Srdečne ťa vítam v mojom podcaste a budeme sa dneska baviť o výžive, ale nie len o výžive. Ty nie si v odzovkách len výživový poradca. Kto si? Kto je Martin Palovič? Duško, ďakujem za pozvanie. A kto som, čo robím, akým spôsobom to robím, aplikujem, či už ja, alebo aj moji klienti vo svojich životoch. Som výživár, to je pravda, ale som výživár, ktorý robí výživu netradičným spôsobom. Vo všeobecnosti je výživa veľmi často vnímaná len cez príjem kalórií a cez nejaký energetický výdaj, ktorý ten človek má. A toto je tá časť, ktorú ja vôbec neriešim. Ja sa sústredím na to, aby ten človek prijímal dostatočné množstvo esenciálnych živín, čo zabezpečí dobré fungovanie jeho organizmu, dobré fungovanie hormonálnej sústavy, celkovú spokojnosť, dobrý výkon, dobrý spánok, celkovo kvalitnú stránku vitality a dlhodobé zdravie. Takže máš taký holistický prístup k ľudskému organizmu, zdraviu. Ty si autorom konceptu epivýživa. Môžeš to prosím ťa rozmeniť na drobné? Čo to znamená? Epivýživa je veľmi špecifický produkt, ktorý ponúkam. Epivýživa vo mne driemala roky a vznikla na základe práve mojej skúsenosti, kedy som ja pochopil, že všeobecné odporúčania mi nefungovali a preto som potreboval ísť hlbšie. Na základe môjho poznania som teda autorom projektu Epivýživa, ktorý môžem v krátkosti predstaviť možno len tých skratiek, tých písmen E, P a I. To znamená E predstavuje environment, to znamená prostredie, v ktorom daný jednotlivec funguje povedzme väčšiu časť dňa, akému prostrediu sa vystavuje, pretože to prostredie, pod ktorým on žije, určuje riadenie jeho biológie. Slogan epivýživy je svetlo, pod ktorým kráčaš, riadi tvoju biológiu a určuje smer tvojej výživy. To znamená, to svetlo, pod ktorým človek trávi svoj čas, pokiaľ to svetlo je umelé, tak tie jednotlivé procesy v organizme nebudú fungovať optimálne a pôjdu z dlhodobého hľadiska proti ľudskej biológii. K tomu svetlu sa ešte dostaneme. A ešte prosím ťa, vieš doplniť to, čo znamená to P v epi a to I? Áno, prepáč. Je možné, že budem trošku ďalej zachádzať z témy, tak vtedy ma vždy prosím ťa zastav. Od toho som tu. Mojím potešením. Páči sa. Takže Pčko ako periodicita. To znamená fungovanie v cykloch. Tak ako človek je denný živočích, potrebuje zažívať denné svetlo, deň a potrebuje zažívať noc práve na to, aby sa v ňom udiali všetky tie mechanizmy opravné, ktoré sa udejú iba v noci počas kvalitného spánku. Periodicita aj v prírode. Striedanie leta, zimy, zažívanie chladu a tepla. To všetko na tú našu biológiu vplýva a dá sa z toho obrovským spôsobom benefitovať, pokiaľ človek zažíva chlad vtedy, keď ho zažívať má. OK. Super. A Ičko ako posledné písmeno individualita, to znamená individuálny prístup pre každého jedného klienta, ktorý so mnou príde do kontaktu.
Na to si ja zakladám. Ja nie som za žiadne nejaké všeobecné odporúčania. Ja pracujem s klientom individuálne, kde začnem veľmi hĺbkovou analýzou jeho aktuálneho zdravotného stavu, metabolického zdravia, kde využívam aj krvný odber, z ktorého si teda vyhodnotím, z akého bodu začíname tú jeho výživu tvoriť, na základe jeho porozumenia pre výživu, ktorú aktuálne má. OK, to znie ako, že nemáš v šuplíku nejaké šablóny 1, 2, 3, 4, 5 a teraz niekto príde vy ste typ A, tak tu máte šablónu A, vy ste typ 3, tak tu máte šablónu 3, ale že skutočne skúmaš toho človeka, jeho nejaké vlastné špecifika a na základe toho vlastne spolupracujete smerom k nejakým protokolom, ktoré zvyšujú kvalitu života. Dobre. Maťo, je nejaká oblasť, s ktorou ťa kontaktujú ľudia najčastejšie? Najčastejšie prichádzajú zo stratou energie, stratou nejakej koncentrácie, nejakého vôbec schopnosti sa rozhodovať. Až stratou životnej energie. Samozrejme zdravotné problémy, diabetes druhého typu, čo všetko vždy súvisí so spánkom. Nedostatočným nekvalitným spánkom. Takže alfa omega v tých všetkých problémov, ktoré ľudia majú, je práve nekvalitný spánok, narušený cirkadiánny rytmus. OK, takže spánok je niečo, na čo sa pýtaš ľudí ako na prvú vec? Aký máte spánok? Áno, určite to je ten absolútny základ, ktorý potrebujeme spoznať. A ľudia často povedia aj to, že mne stačí spať 4 hodiny, 5 hodín. Hej. Ale keď odstupom času ten spánok vyladíme a oni začnú spať viac a kvalitnejšie, tak až potom pochopia, že oni predtým vlastne nespali. Wow, že to zrazu zažije človek, hej, že toto som vlastne možno už aj zabudol, že niečo takéto môže byť, že zrazu keď človek sa vyspí, 6-7 hodín plus. Hej, hlavne kvalitne, pred polnocou, to je to dôležité. OK, môžeš toto prosím ťa trošku vysvetliť, že prečo je také dôležité spať už pred polnocou? Je to veľmi jednoduché, pokiaľ sa na to pozrieš spôsobom, že my sme rovnako živočích ako ktorékoľvek iné zviera na Zemi. To znamená v minulosti, čo by ten náš predok robil, keď zapadne slnko, iba nejaké mesačné svetlo. Čo ideš robiť? Nemáš počítač, nemáš telku, nemáš čo robiť, jednoducho si ľahneš spať a takto bola naša biológia naučená fungovať milióny rokov. Ešte mňa tu napadá, prepáč, do toho ti skočím. Prvé, čo mi tak akože zišlo na mysel, že ešte by som čumal do uhlíkov chvíľku a usporadoval si asi, možno aj plánoval, čo zajtra si ulovím alebo nazbieram na to, aby som prežil. Aký bol ten dnešný lov. Dobrý point, to znamená, by si bol napojený sám na seba, určite by si bol v kontakte so zemou, pretože by si na tej zemi buď sedel, ležal, to znamená, zažíval by si prirodzené magnetické pole zeme, prechádzal by si tým, čo si počas toho dňa dosiahol, aké úspechy si dosiahol, čo by ti dodávalo tvoju sebahodnotu, sebavedomie do ďalších dní. Super. Všetko ma zaujalo a teraz si to poďme, prosím ťa, pekne rozobrať, krok za krokom. Ale ešte skôr, je taká jedna vec, s ktorou za tebou prichádzajú ľudia najčastejšie, niečo, čo vnímaš ako taký možno hlavný problém tejto doby? Alebo vyťažených ľudí tejto doby? Určite áno a ten hlavný problém vidím v tom, že človek stráca svoju energiu, stráca svoju víziu, stráca napojenie na seba a je jednoducho unavený, necíti sa dobre aj napriek tomu, že mu jeho lekár môže tvrdiť, že je úplne zdravý. Tam vnímam také veľmi pekné premostenie na to, kvôli čomu som ťa sem pozval. Ja teraz hneď poviem, že vlastne si sa stal takým môjim parťákom v kompase spokojného muža.
máš na starosti fyziológiu, organizmus, ja sa na Kompase zaoberám myslou, tak to možno ešte malo zaznieť v úvode, ale nevadí, poďme na to krok za krokom. Poďme teda k tej fyziológii. Skúsme sa trošku bližšie pozrieť na tú epivýživu. Začneme tým Ečkom, tým environmentom, prostredím. Čo vnímaš ty ako veľký problém, alebo ako vplýva prostredie na človeka v súčasnosti? Veľký problém je hlavne v porozumení toho, ako moderný človek vníma, čo je pre nás prirodzené. A nemá porozumenie preto, že my žijeme v úplne nezmyselnej dobe, ktorá je vysvietená na modro. Tu konkrétne hovorím o svetle. Keď sa na to pozrieme z pohľadu, ako sa vyvíjal ľudský organizmus a pod akým svetlom žijeme dnes, tak prídeme na to, že ten rozdiel je tak radikálny, že tie choroby, ktoré dnes poznáme ako problém so spánkom. Áno, myslím tým všetky civilizačné ochorenia, tak všetky sú spôsobené tým, že to je iba prirodzená adaptácia organizmu na zmenu prostredia, ktoré pre nás nie je prirodzené. Skús trošku viac o tom svetle ešte povedať. Ja viem, že žiarovku tu máme zhruba nejakých 150 rokov, hej, pán Edison, ale LED osvetlenie a to hlavne tá jeho modrá zložka je veľmi intenzívne v našich životoch posledných možno 15-20 rokov, hej, skrze obrazovky, smart zariadenia. Ako sa toto odráža na ľudskom organizme? Odráža sa to radikálnym spôsobom, tak ako si povedal, že Edisonová žiarovka tu je 150 rokov. Dovtedy sme zažívali nejaké prisvietenie v noci len pomocou prirodzeného ohňa. A keď si zoberieme, že homo, ako živočíšny druh, tu je nejakých 6 miliónov rokov a dáme to do nejakej časovej osy, povedzme 365 dní jedného roku, tak... 2 sekundy tu máme LED osvetlenie. Máme tuto LED osvetlenie a videl som taký prepočet, myslím, že to boli posledné 3 minúty z 31. decembra. To znamená, máme to tu od 31. decembra 23:57. Takže keď niekto argumentuje, že to je normálne, tak to vôbec normálne a prirodzené nie je. Je to niečo, s čím sa naša biológia nikdy predtým nestretla. Myslím, že už sa o tom začína celkom hovoriť a nemusíme ísť zase do nejakých úplne exaktných opisov, ale skús tak natieniť možno, že aké sú také hlavné vplyvy toho, že sme enormne vystavení tomuto modrému svetlu. Ak si teda, ako si povedal, že x tisíc rokov dozadu sme tu mali viac menej len slnko a oheň, potom prišla teda žiarovka a teraz tu máme posledných pár sekúnd tej evolúcie ľudského mozgu, to LED osvetlenie. A hlavne vo večerných hodinách, kedy už je vonku tma, teraz už naozaj veľmi skoro. Máme začiatok januára. Ako sa to prejavuje na našich životoch konkrétne? Čo to robí s našim spánkom, čo to robí s našou energiou, čo to robí s našim celkovým rozpoložením? Treba si uvedomiť, že my máme po celom tele opsiny, čo sú svetelné senzory, ktoré zachytávajú informácie z prostredia. Pretože svetlo je elektromagnetické vlnenie, ktoré nám dáva informácie o tom, aká časť, povedzme, dňa je. Pretože počas dňa máme stále nejaké spektrum svetla v zastúpení všetkých farieb dúhy. A keďže my sme denný živočích a vyvíjali sme sa pod prirodzeným svetlom, tak sme naučení presne regulovať všetky biochemické reakcie v organizme. Celá hormonálna sústava je riadená z hypotalamu, ktorý dostáva presné stimuly skrz oko a skrz pokožku. Na pokožke máme tiež obrovské množstvo optínov. Koža je najväčší orgán ľudského tela. OK, takže nie len zrak, nie len šušovka oka, ale koža, hej? Áno. To všetko obsahuje nejaké senzory. Dobre, prepáč, som ťa prerušil. Skrze
tieto senzory teda prichádzajú nejaké signály do mozgu. Ktoré nás riadia. A pokiaľ my sme večer, keď už je tma, vystavený spektru svetla, ktoré je prítomné počas dňa, tak náš mozog a celá naša biológia je pomílená a nedokáže sa večer stíšiť, nedokáže sa vylúčiť melatonín, čo automaticky naruší kvalitu spánku. A pokiaľ človek nemá kvalitný spánok, nebude regenerovať, nebude schopný ukladať spomienky, nebude schopný detoxikovať, nebudú sa spúšťať všetky tie opravné mechanizmy, ktoré naše telo má. Takže to je ten zásadný problém, že tá expozícia umelého svetla a vo večerných hodinách narúša spánok a všetky tie mechanizmy, ktoré sú pre nás prirodzené. OK, skúsme v skratke, čo s tým vieme robiť. Ja napríklad používam tie oranžové okuliare, ale teraz keď si povedal, že nestačí si chrániť len na oči, mám sa namazať niečím, aby tie senzory nezachytávali toto modré svetlo, alebo čo iné sa dá robiť? Tými okuliarmi robíš dobre, akurát na večer sú skôr vhodné s červeným sklom, ktoré teda odfiltruje tú škálu modrého svetla. Nemusíš sa ničím natierať, stačí, keď budeš mať dlhé tričko a povedzme si, že nič nemusí byť dokonalé, pretože ani my nie sme dokonalé bytosti, ale tým, že používaš ten filter na očiach a budeš mať povedzme dlhé tričko a nebudeš vyzlečený pred televízorom, tak spravíš pre seba veľmi veľa. Super. A tam ma hneď napadá, že dlhé tričko budem nosiť, keď budem mať asi doma menej ako 24 stupňov, vtedy to dáva zmysel, čím vlastne zabijem 2 muchy jednou ranou, že nebudem v prekúrenom priestore, ale stiahnem to kúrenie, čo je tiež asi prirodzenejšie a zdravšie pre organizmus. Dobre, vedel by si ešte aj niečo, čo sa týka usporiadania svetla alebo typu svetla, také nejaké základné veci, ktoré by si človek mohol veľmi jednoducho doma nejako zariadiť, aby si toto dobre nastavil? Veľmi jednoducho treba prestať používať všetky displeje a zariadenia aspoň hodinku a pol predtým, ako mám v pláne ísť spať. Ak už je to nutné, nevyhnutné, pretože potrebujem dokončiť nejakú prácu, tak dá sa nastaviť displej tak, aby nevysielal tie spektra farby, ktoré nechcem, by moje oko zachytávalo. A určite je dobré zobrať radšej do ruky knihu, ako byť pred telkou alebo scrollovať nejaké nezmyselné veci na nejakých sociálnych sieťach. Hej, že nie je to len o tom svetle, o tom vyplávaní melatonínu, ale aj zahlcovaní mysle nejakými podnetmi, zvlášť keď je tam taký ten infinite scrolling, jeden podnet za druhým, ktorý nestíham spracovávať. Hej, ako sa to krásne začína tak nastavovať, že človek vlastne sa nastavuje na prírodu, ako postupne tie ostatné časti fyziológie a tie mentálne zložky vlastne začínajú do seba postupne zapadať. Maťo, k tomu spánku. Je tam nejaké špecifikum? Ja napríklad sa stretávam s tým, že ľudia častokrát spomínajú, že sa budia medzi 2., 3. hodinou ráno. Stretávaš sa s tým aj ty? Pri klientoch? Áno, je to, dá sa povedať, dosť častý problém. A tým hlavným dôvodom, prečo sa to deje, je nesprávna krivka kortizolu. Stresového hormónu. To znamená, pokiaľ človek žije v stresovom prostredí, nedokáže pracovať so svojou mysľou a je ešte vo večerných hodinách prestimulovaný, tak práve ten kortizol sa nedokáže dostať na optimálne hladiny a práve tá 3. hodina v noci je tá, kedy je vo vyšších úrovniach a prirodzene nás prebudí. Že kortizol má byť práve najvyšší ráno. Kortizol nás ráno štartuje, zrýchľuje činnosť srdca, tepovú frekvenciu, celkovo krvný obeh, takže tým nás prebudí. OK. Opäť. Jedna jednoduchá rada. Ako zabránim tomu, aby sa mi v noci vyplavovalo príliš veľa alebo vôbec kortizol do krvi? Čo s tým môžem spraviť? Povedzme pred spaním. Okrem toho, že nebudem scrollovať. Je tam veľa vecí, ktoré vplývajú práve na zvyšné hladiny kortizolu. Nejde tu len o nejakú mentálnu prácu so sebou samým, ale sú aj nejaké vplyvy, ktoré to ovplyvňujú a tým vplyvom napríklad alkohol. To znamená nejaký
pohárik na večer, na uvoľnenie, môže tak klamlivo pôsobiť, ale vo finále bude predstavovať nejaký metabolický stres a bude tiež zvyšovať kortizol. OK. Tým sa tak dostávame ku strave. Možno by sme mohli niečo k tomu povedať. Kde robia, prosím ťa, ľudia najčastejšie chyby v otázke stravovania? Vo všeobecnosti najväčší problém v stravovaní je nesprávne načasovanie. To znamená večerné jedenie. Práve to večerné jedenie, ktoré je tesne predtým, ako ide človek spať, spôsobí to, že tráviaci trakt sa nedokáže znížiť na potrebnú nižšiu teplotu. Neustále tam bude zvýšená hladina krvného cukru. A pokiaľ bude zvýšená hladina krvného cukru, bude aktívny hormón inzulín, ktorý mi opäť nedovolí tomu organizmu sa stíšiť. Bude musieť byť aktívne naďalej trávenie, produkcia tráviacich šťav, enzymov. To znamená, to telo ide stále na nejaké vyššie obrátky. Opäť sa vrátim k tomu, keby sme sa vrátili evolučne o tisíce rokov späť. A asi by sme nekonzumovali nejakú potravu v noci, keďže nemáme na to výbavu, nemáme na to nejaké zuby, trháky, nemáme na to pazúr, aby sme si išli niečo v noci uloviť. Takže v minulosti by to nebolo ani možné. Večer jednoducho by sme pri ohni zaspali a počas noci by sme žiadnu potravu nepríjmali. Kdežto moderný človek sadne o polnoci do auta, kúpi si nejakú pizzu a pokojne ju potom zje, čo mu naruší vlastne ten spánok a naruší mu to aj fungovanie organizmu na ďalší deň. Pretože takéto nočné jedenie spôsobí to, že jeho bunky alebo tá receptory citlivé na inzulín budú mať zníženú citlivosť a človek bude mať potom pocit, že potrebuje prijímať potravy viac, a keď ju konzumovať aj bude, tak z toho veľmi ľahko pribere. OK. Napadá ma také prirovnanie, že ako nejaký motor nejakého stroja alebo auta, ktorý ide bez toho, že by tam mal nejakú prestávku, nejaké vypnutie, kedy sa zregeneruje, odpočinie si a potom znova môže zabrať, tak niečo takéto, tak to by sa to asi dalo, že stále ten tráviaci trakt ako keby ide. Áno, presne ako hovoríš, je to pekné prirovnanie. My tiež fungujeme v nejakých cykloch a je pre nás prirodzené, že nejaký čas potrebujeme mať čas na ten oddych, na regeneráciu, na celkové stíšenie, práve na to, aby na ten ďalší deň sme boli schopní podávať ten optimálny výkon. Okay. Ale pokiaľ to telo neustále preťažujem, tak aj to riadenie jednoducho nebude fungovať správne. A čím to je dlhšie, tým sa dostávam do väčšieho metabolického stresu a o to dlhšie potom je tá cesta k náprave. Z toho, čo hovorí, že jak si neodpočiniem večer, že organizmus neodpočinie, budím sa teda ako nezregenerovaný, unavený, tak zase mi tam napadá ďalší neduch, že začnem hneď ráno kávou alebo neviem čím, nejakým možno energetiákom, nejakým stimulantom. Že zase, že vynechám jeden ten nejaký prirodzený krok, ktorý vyplýva z naladenia na to prostredie, na nejaké základné rytmy a už to na seba nabaluje niečo ďalšie. Áno. Veľký problém je ten, že človek ráno po prebudení hneď siaha po nejakom zariadení. To znamená, jeho oko ako prvé zachytí opäť nejaké spektrum svetla, ktoré nie je pre neho prirodzené. Takže optimálny začiatok dňa je byť v kontakte s prirodzeným denným svetlom. Áno, máme teraz zimu, prebúdzame sa, kedy je ešte vonka tma, kedy to nie je úplne optimálne. To znamená, není možné vidieť rané svetlo, ale aspoň po tom telefóne nesiahnem, alebo ak po ňom musím siahnuť, tak ho nechám v tom nastavení, kde mám znížené to spektrum svetla. Kde nemám taký agresívny atak na oči. A čo by mohla byť taká alternatíva k tomu telefónu alebo k tomu svetlu, ktoré tam ešte nemáme? Že povedzme, človek stáva ráno, ja neviem, o 5:30, o 6:00, keď je ešte stále hlboká tma. Čo spraviť? Čo je skvelé, čo ja veľmi rád využívam, je prídavné osvetlenie do priestoru. Červené. To znamená, sú žarovky, ktoré si dokážeš nainštalovať vo svojej domácnosti, v tých priestoroch, miestach, kde teda štandardne začínaš svoj deň, kde teda pridáš do toho priestoru to spektrum svetla, ktoré tam prirodzene chýba. Pretože to modré
a zelené máš z toho umelého osvetlenia. Ale to, ktoré ti chýba, je práve to červené, ktoré je počas celého dňa zhruba 50% zastúpení vo vonkajšom prostredí. Takže pridaním červeného svetla upravuješ to prostredie, ktoré je pre teba prirodzenejšie. OK. Čo konkrétne sa stane? Aký je ten rozdiel v tom ráne, kedy začnem tým, že rozosvietím si buď klasické LED osvetlenie, alebo teda ten telefón, a dní, kedy začnem v tých prvých hodinách alebo minútach, neviem, tým červeným svetlom. Čo sa udeje v organizme, ako na to reaguje? Je dôležité sa čím viacej približovať tým prirodzeným rytmom. Hej. Asi ľahšie bude, keď dám konkrétny príklad dňa, kedy sa ráno prebúdzame a to ráne svetlo už tam je. Východ slnka, že? Východ slnka. To znamená, pre nás je veľmi dôležité zažívať to rané slnečné svetlo. Práve z toho dôvodu, že na očiach máme špeciálny typ kolagénu, ktorý spomalí to elektromagnetické vlnenie, ktoré prichádza z toho raného svetla. A po zachytení tejto informácie sa ten signál prenáša ďalej do hypotalamu, ktorý potom následne ďalej reguluje, alebo teda spúšťa recykláciu hormónu melatonín. Takže melatonín je známy ako hormón spánku, ale paradoxne jeho recyklácia sa deje ráno. Takže teraz ten konkrétny príklad. Pokiaľ ja spravím to, čo som teraz krátko menoval, zachytím to ráne svetlo, je veľmi pravdepodobné, že večer budem ľahšie zaspávať a budem mať kvalitnejší spánok a udejú sa všetky tie čarovné veci počas spánku, ktoré sú pre nás prirodzené. Oproti tomu, keď ostanem v miestnosti, kde mám nejaké zatemňovacie závesy a šiahnem po telefóne, tak ten melatonín sa nebude obnovovať správne, to znamená, naruším si celkovo spánok a aj fungovanie dňa. Pretože tým, že ja ráno vidím slnečné svetlo, tak tým spúšťam alebo stlačím pomyselné tlačítko reštartu celkového cirkadiánneho riadenia. Čiže za očami máme suprachiasmatické jadrá, ktoré sú centrom riadenia všetkých metabolických dejov v organizme. Taká jedna veta, ktorá z toho zaznieva, že kvalitný spánok začína ráno. Presne tak. Dobre, vieš čo, ešte napadlo ma pri tom jedle, trošku teraz preskočím naspäť. Ty si spomenul, že je veľmi ľahké v súčasnosti pre moderného človeka buď sadnúť do auta a ísť si kúpiť niečo, alebo si objednať, pizzu, mu to donesú, ale toto je možno taký extrém. Je podľa teba problém aj to, keď si, vyťahnem nejaké oriešky, relatívne zdravé, nenasýtené mastné kyseliny a neviem čo všetko možné a idem do takéhoto niečoho o, 9. večer alebo kúsok čokolády, horkej. Je aj toto problém? Je to problém. Tam už nezáleží na tom, či tá potravina je z kategórie zdravá alebo nezdravá. Ide o to, že aj takýto malý snack v podobe orieškov vždy na novo musí spustiť proces trávenia. V noci a potrebujem, aby ten tráviaci trakt oddychoval, aby hibernoval. OK. Je nejaké kritické množstvo niečoho, čo spustí, čo naštartuje to trávenie? Aj malé množstvo čohokoľvek vždy musí spustiť na novo ten proces trávenia. Proste to pretne, že začína tá fáza regenerácie niekedy večer a ja keď niečo málo si dám, proste to pretnem, stopnem to a tým pádom tá fáza regenerácie je kratšia. Principiálne je optimálne minimálne 2 hodiny predtým, ako idem spať, už nepríjmať žiadnu potravu. A potravou sa rozumie nielen nejaká pevná strava, či už je zdravá alebo menej zdravá. A tým sa rozumie aj nejaký pohár vína. S tým sa veľmi často stretávam, keď nastavujem klienta, kedy mu nastavujem nejaké okno príjmu potravy, to znamená, kedy môže príjmať potravu, tak on síce skonzumuje svoje posledné jedlo večer o 6:00, ale častokrát zabúda na to, že ten svoj pohár kvalitného červeného vína dopíja večer o 9:00. Ale to sú antioxidanty.
Áno, sú. Áno, sú, ale okrem iného. Je skvelé si antioxidanty prijať v rámci toho jedla večer o 6. Aha, super. Dobre, tu tak veľmi pekne premosťuješ k stravovaciemu oknu. Toto by som veľmi rád spomenul. Za mňa osobne, keď ja sa niekedy bavím s klientmi, aspoň tak okrajovo ohľadom stravovania, tak toto častokrát si dovolím odporučiť ako takú veľmi jednoduchú vec, ktorú môže človek pomerne ľahko implementovať do života a ktorá výrazne skvalitní tú energetickú bilanciu, stravovacie okno, alebo teda 8-16 základne. Čo si o tom myslíš? Máťo, skús to rozobrať a čokoľvek. To riadené časové okno príjmu potravy je najjednoduchší nástroj, ktorý sa dá použiť, ktorý ja veľmi rád využívam u klientov, aj u tých, ktorí nemajú, povedzme, až žiadne porozumenie pre výživu. To znamená, v tom prípade je to odporúčanie veľmi jednoduché. Môžeš jesť, čo chceš a koľko chceš. Jediné, čo od teba chcem, aby si dodržal toto časové okno príjmu potravy. Toto je veľmi dobrá rada, ja som si ju sám osvojil, keďže skúšal som ako rôzne diety, vegetariánstvo a tak. A vždycky som narazil na niečo, čo mi na tom tak nejak vadilo. Či už išlo delenú stravu, alebo ja neviem. A to sa mi na tom strašne páčilo. Veľmi jednoduché. Skrátka 16 hodín nič nejedz, na najvyš príjmaj tekutiny, čistú vodu a tvoje telo si s tým poradí. Pokiaľ vyslovene do seba nepcháš ako nejaké toxické jedlo, tak to telo dokáže ako veľmi dobre fungovať. Takže toto je aj taká moja osobná skúsenosť, že ja sa snažím toto dodržiavať. A čo som si všimol, keď som začal aplikovať 8.16, je, že potrebujem zhruba o hodinu menej spánku. Ako keď som ešte zvykol niečo večer zobnúť, alebo teda neskoro večer. Áno, je to úplne prirodzené, pretože to telo je v rámci toho dňa menej zaťažené. To nám nepotrebuje robiť toľko veľa opravných procesov, ktoré je potrebné robiť, keď je ten traviaci trakt zaťažený vo väčšej miere. Rád by som ešte povedal k tej 16.8, ako to vlastne vzniklo, lebo je to tak proklamované na sieťach, že to je taký ako keby zlatý štandard, ale málo kde sa dočítaš, ako to vlastne vzniklo. Takže je to až úsmevné, ako to celé vznikalo. Myšky? Áno, bolo to robené na myškách, ale to, ako to vzniklo, prečo vlastne to bolo, že 16.8, že pán, ktorý mal ten výskum na starosti, bol tiež bežný človek, pracovník, ktorý mal rodinu, povinnosti, deti a starosti. A jediný čas, kedy mohol teda tie myši krmiť, bol práve to 8-hodinové okno. Takže není za tým, a v tom čase za tým nebola žiadna nejaká relevantná štúdia, že 16.8 je ten zlatý štandard, ktorý budeme používať, ale vzniklo to takýmto absurdným spôsobom, ale ukazuje sa, že to je naozaj veľmi funkčný spôsob stravovania a na ten náš 24-hodinový cyklus dňa sa to veľmi dobre hodí, ale čo chcem povedať, že keď niekto začne 12 je to absolútnym spôsobom v poriadku a netreba na seba žiadnym spôsobom tlačiť a ísť po tej 16.8. Hej, pomaly ďalej zájde, že bytočne sa nestresovať. Ja som počul o inom výskume a robili experiment na 2 skupinách myši alebo potkanov, pričom obidve jedli rovnaký typ stravy, ale bol to v podstate junk food, čokoľvek. Nebolo to nič špeciálne. Jediný rozdiel bol teda ten, že tá jedna skupina tam mala to okno 16-hodinové a tá druhá skupina jedla, kedy chcie, alebo teda žrala. A tie výsledky boli teda ohromujúce, že naozaj tá skupina, ktorá mala neobmedzený prístup k tomu jedlu, tak sa tam vyskytovali všemožné typy ochorení od klasických ochorení až po nejaké neurodegeneratívne ochorenia mozgu a naopak tie myši, ktoré mali to stravovacie okno, tak boli relatívne zdravé, napriek tomu, že nejedli úplne vyváženú stravu. Áno, počul som o tom a tiež klientom vysvetľujem, že pokiaľ si zoberieme rovnaké zloženie potravy, čo do množstva, objemu, alebo teda príjmu jednotlivých živín,
a buď ich príjmem halabala spôsobom, kedykoľvek chcem, alebo to bude riadené. Riadený príjem potravy, že teda si rozdelím, kedy budem prijímať tuky, kedy sacharidy, bielkoviny a doprajem tomu telu viac času na extrahovanie tých živín z tej konzumovanej potravy, tak ten výsledok bude radikálne odlišný, pretože tá hormonálna odozva v jednom a druhom prípade bude úplne iná. Takže nezáleží len na tom, čo konzumujem, ale viac záleží na to, kedy to konzumujem a pod akým svetlom to konzumujem. Pretože je rozdiel, či ja budem konzumovať povedzme aj zdravé jedlo v interiéri pred televízorom, alebo ho budem konzumovať večer pri západe slnka. Super. Maťo, dostávame sa ešte k tomu íčku, alebo teda tam by som rád ešte zabrdol. Čo si myslíš o univerzálnych radách, univerzálne platných, možno aj technikách, povedzme kľudne aj táto, že 8-16 a akú úlohu v tom zohráva nejaké zohľadnenie nejakých individuálnych špecifík? Povedzme kľudne v tvojej praxi, čo pozoruješ, že iné, alebo na čo sa zameriavaš v rámci toho individuálneho prístupu? Horoskopy poznajú asi všetci. Čínsky alebo... Takže som vodnár. Dneska si prečítam horoskop. Hej. Možno, že mi sadne a možno vôbec nie. Tak je to aj s tými všeobecnými odporúčaniami vo výžive. Jednoducho nie je to možné, aby boli nejaké aby boli nejaké všeobecné rady aplikovateľné pre všetkých. Áno, pokiaľ je človek relatívne zdravý, tak sú nejaké body, o ktoré sa dokážeme oprieť, nejaké všeobecné odporúčania, ale pokiaľ chce človek niečo viac, tak je veľmi dôležitý práve ten individuálny prístup. V mojej praxi to znamená, že ja si urobím komplexnú analýzu z výsledku krvi, aby som teda prišiel na to, akom metabolickom zdraví sa ten človek nachádza. Za ďalšie potrebujem vedieť, aké sú jeho možnosti, aké je jeho zázemie, aké je jeho porozumenie pre výživu, aký je jeho kontext života, fungovania, bytia. A na základe toho budem robiť postupné kroky k tomu, aby som jeho zdravotný stav fixol, zoptimalizoval a našiel pre neho optimálny spôsob stravovania alebo až žitia, bytia, ktorý je pre neho dlhodobo udržateľný. OK. A vedel by si odporúčiť niečo také relatívne jednoduché, čo môže človek v rámci takého individuálneho seba pozorovania aplikovať alebo zistiť? Povedzme, že OK, mám tu 8-16, snažím sa eliminovať to večerné osvetlenie, hýbem sa dostatočne počas dňa, otužujem sa. Čo ešte by si mi takého možno odporúčil, že čo ja si môžem vysledovať sám ako nejaké moje vlastné špecifikum? Kam zamerať pozornosť? Tú pozornosť by som zameral na dostatočný príjem bielkovín. Kde opäť nebude to najrelevantnejšie celkový príjem bielkovín v gramáži na deň, ale biologicky dobre dostupná, využiteľná bielkovina pre spustenie ľudskej protosyntézy. To znamená bielkovina, ktorú ľudské telo dobre využíva. Takže je rozdiel, či si ty kúpíš povedzme nejakú proteínovú tyčinku, alebo si dáš nejaký menej kvalitný, horší dostupný rastlinný proteín, keď to porovnáme so zlatým štandardom, ktorým jednoznačne je vajíčko, vaječné bielko. A čo do toho môžem vniesť ja ako Dušan Šebo, škorpión, pes, človek nejakým spôsobom špecificky. Na čo by som sa mal zamerať? Ja konkrétne v rámci, povedzme, bielkovín, keď spomínaš tie, alebo stravy, čo vnímať? Zamerať sa na to, aby si v každom jedle, ktoré príjmaš, skonzumoval aspoň nejaké malé množstvo bielkovín. Keď sa ti to podarí... Na základe čoho poznám, že je to množstvo postačujúce, alebo dobré? Pokiaľ príjmaš dostačujúce množstvo bielkovín, tak vypozoruješ, že sa cítiš veľmi dobre, máš
pocit sítosti, nemáš potrebu jesť 2, 3, 4, 5 hodín a budeš mať lepšiu koncentráciu, lepší fokus, nebudeš mať chute na sladké, takže jednoduchým spôsobom kvalitné bielkoviny, príjmu kvalitné bielkoviny si takto dokáže vyregulovať svoj hormonálny systém. OK. A keď vlastne takéto niečo zažijem, že niečo zjem, zhruba tak si, odmeriam, mám tam, 2 vajíčka, alebo nejaký rezeň, alebo niečo, tempeh, asi toto, a teraz z nejakej reflexii hodinu, 2 potom, že ja sa cítim dobre, nemám potrebu chňapať po nejakých sladkostiach, nemám potrebu sa nejako doplňať, že som taký ako saturovaný, tak to je znak, že vlastne toto množstvo, takýto možno aj typ jedla je to, čo je pre mňa vhodné. Trošku to ešte poupravím, zjednoduším. Čo by som dal ako odporúčanie úplne každému človeku. Začať raňajky bielkovinou a tukom. To znamená, pokiaľ je človek naučený ráno konzumovať povedzme nejaké cereálie, nejakú priemyselne spracovanú potravinu, ktorá je plná balastu, umelých sladidiel, je tam povedzme nejaké väčšie množstvo glukózovo-fruktózového sirupu, ktorý je vo veľkom množstve práve takto spracovaných potravinách. A keď to porovná s tým, že si dá na raňajky vajíčka, povedzme s avokádom, tak ten človek už ten deň pocíti, že je vlastne nasýtený, spokojný, má stabilnú hladinu energie, že mu neklesá vôbec krvný cukor. Takže to je také odporúčanie, ktoré je veľmi rýchlo aplikovateľné a človek to pocíti hneď. Kdežto keby konzumoval teda tie štandardné nejaké cereálie, tak veľa ľudí to pozná, že za hodinu, 2 opäť sú hladní, ten pokles energie nastáva veľmi rýchlo a človek má potrebu opäť niečo ďalšie konzumovať. Tu mi tak napadá tá tvoja veta zo začiatku nášho rozhovoru, ako si vravel, že tá naša doba je taká v týchto oblastiach taká trochu zmetená, prehltená, že v kontexte tých cereálií, ktoré sú ešte stále prezentované ako zdravé raňajky, pritom je to ako niečo upražené, pozliepané niečím, asi cukrom, pravdepodobne ešte aj nejako dochucované. Niečo, čo vystrelí môj cukor po ránu a ja za chvíľočku som hladný alebo nervózny, ja neviem prečo. Tak ponúkaš tu úplne takú klasickú alternatívu, že tu chcem povedať, že toto som si ja sám tiež na sebe všimol, že tiež som kedysi dával tieto cereálie po ránu a myslel som si, že asi OK, ešte s jogurtom som si to dával častokrát, bral som to medom. A potom neskôr, keď som vlastne sa stretol s týmto, že začať tými bielkovinami, tak som si začal robievať, ja neviem, že práženicu napríklad často a naozaj tam vidím, že keď sa takto najem, tak do toho obeda a častokrát ešte ten obed mám tendenciu posúvať, že stále nie som hladný a mám naozaj dostatok energie. Takže s týmto súhlasím aj ja osobne, moja skúsenosť. Super. Dobre, Maťo, ja myslím, že sme to aj celkom naplnili a možno aj trošku natiahli, aj keď sme nemali úplne presný časový rámec, ale skúsme prosím ťa ešte teraz premostiť ku Kompasu. Taká malá reklama. Ja teda poviem, že čo je Kompas spokojného muža, že ide vlastne o program, ktorý je určený teda pre mužov, chlapov. Máme 4 víkendovky do roka, zatiaľ každá z nich je špecificky zameraná. Ja v tejto oblasti zastrešujem tú, povedzme, mentálnu stránku, ktorá je zameraná na víziu, tá nás čaká začiatkom marca, potom prídu vzťahy, potom vitalita a na záver je tu vyrovnanosť. A teba som pozval a veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie ako spolulektora do programu, ako som vravel, ty zastrešuješ fyziológiu. Maťo, skús povedať, čo si odniesie chlap z takejto víkendovky. Kľudne môžeme začať tou prvou, nech to zbytočne nepretiahneme. Čo prinášaš? Prinášam zmenu myslenia v kontexte na výživu, na prostredie
a človek si z toho odniesie to, že začne premýšľať inak o spánku, o tom, čo je, kedy to bude konzumovať, ako sa potom môže cítiť, aký môže byť vyrovnaný, koncentrovaný, výkonný, spokojný a to bude vnášať aj do svojej rodiny, do svojho pracovného kolektívu, do svojho života. Jak by som premostil toto s tou témou vízie, že je to taká neoddeliteľná súčasť toho mať a naplňať svoju víziu, lebo ja si môžem niečo naplánovať, niečo vytvoriť, ale pokiaľ ja som energeticky na tom veľmi zle, veľmi ťažko sa im budú podnikať nejaké konkrétne kroky, ktoré vyžadujú aj tú fyziologickú stránku. Nie je to vždy len o mysli. Takže to mi do toho veľmi pekne zapadá. Prosím ťa, bude priestor aj na nejaké individuálne prediskutovanie, nejaké individuálnej situácie? Bude tam 10 chlapov. Nájde si čas na každého z nich, aspoň načrtnúť jeho situáciu, prejsť nejaké základné veci, aby si z toho on sám pre svoj život, pre svoju vlastnú situáciu, podmienky, v ktorých žije, dokázal odniesť niečo. Určite áno, ja si to inak neviem ani predstaviť. Takže ja poskytnem nejaké vhľady, ako to principiálne v modernej dobe je, ako by to mohlo byť inak a potom pôjdeme do konkrétna, individuálne s každým jedným chlapom, tak aby naozaj od toho pondelka mohol implementovať do života niečo, čo mu bude prinášať lepšie zajtrajšky. Paráda. Ja ešte poviem, že nekončíme víkendovkou, že vlastne budeme tam mať dva online follow-upy, dvakrát sa ešte stretneme a budeme priebežne sa baviť o tom, ako človeku veci fungujú, čo by mohol prípadne ešte nejako doladiť, prípadne ešte nejako individuálne. To je to, čo mňa baví na tej práci najviac. Pretože ten človek odíde s nejakým odporúčaním, ktoré mu ja dám najlepšie, aké dokážem pre neho dať, ale vo finále je to na tom človeku, čo on s tou informáciou spraví. Ja sa teším na tie spätné väzby po týždni, 2-3, ako to ten človek navníma a väčšinou sú to veľmi pozitívne reakcie. Človek až neverí, ako sa dá v krátkom čase veľa vecí zmeniť. Super. Máťo, teším sa. Ďakujem ti veľmi pekne, že si dnes prišiel sem do Žiliny. Ďakujem ti ešte raz za to, že si prijal pozvanie na Kompas spokojného muža. Veľmi sa teším na to, čo nás tam spolu čaká. A ja ti prajem všetko dobré na tvojej ceste. Nech sa ti darí a maj sa krásne. Možno ak máš ešte napadať ťa niečo, čo nezaznelo a taký nejakú čerešničku, alebo pokiaľ sme to vyčerpali, tak kľudne to môžeme tuto stopnúť. Čerešnička. Najskôr poďakujem za pozvanie, rád som ho prijal. Teším sa na chlapov, bude to jazda. O tom som presvedčený. A čerešnička... Chlapi, dôverujte sebe, buďte viac sebavedomí, začnite poriadne spať, prestaňte piť toľko veľa kávy, pretože tá káva, pokiaľ nie ste dobre zregenerovaní, vyspatí, z vás dokáže vyťahnuť aj nejaké temné negatívne stránky. Takže pozor na to, zostaňte pripojený, ukotvený a s jasnou víziou a zámerom krok po kroku kráčajte za svojimi cieľmi. Krásne. Ďakujem, Maťo. Maj sa krásne. Ďakujem.